Ho, ho, ho! Alebo skôr... Jingle, jingle? Vianoce sú za dverami. Ale kto vlastne nosí darčeky? Santa? Mikuláš? Či Ježiško? No strašná dilema. No a presne o týchto ikonických postavách sa budeme rozprávať v dnešnom videu. Povieme si niečo aj o histórii a tradíciách, no a samozrejme v neposlednom rade vás naučím anglické slovička a frázy, ktoré sa používajú s touto tematikou. Ho, ho, ho! Hey, what's up, guys? Čaute všetci. Tu opäť Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. Aby ste ako Slováci na túto tému vedeli rozprávať úplne prirodzene, aj bez toho, aby ste si dali 3-4 vaječné koniaky, čiže naučíme sa také veľmi časté slova, ktoré sa prekladajú zo slovenčiny do anglištiny, ako napríklad Bethlehem, Ježiško, Čert alebo Jasličky. No a keďže na Slovensku oslavujeme typické Vianoce s Ježiškom, tak tieto slovíčka sa vám naozaj zídu. Zanechajte mi komentár, odkiaľ ste, ako oslavujete Vianoce, či u vás chodí Mikuláš, či u vás chodí Ježiško, alebo chodí Santa Claus. Alright, tak začnime s úplne prvou ikonickou postavou. Santa Claus, po anglicky Santa, alebo Santa Claus. V anglicky hovoriacom svete je toto asi najznámejšia a najskloňovanejšia Vianočná postava. No a práve so Santom sa spája veľmi veľa typických anglických slovíčok. Ako napríklad Santa sleigh. Santa sleigh čiže Santové sane. No a Santa je prirodzene zo severného pólu, čiže z North Pole. North Pole. No a jeho sane ťahajú soby. A soby sa po anglicky povedia reindeer. Reindeer. Tu si dajte pozor hlavne na množné číslo, pretože reindeer je jeden reindeer, ale dva soby budú taktiež two reindeer. Tu sa stretávam u Slovákov najmä s tým, že slovo sob prekladajú iba ako deer, ale na to si dajte pozor, pretože deer je typický jeleň. Ale pod uh, pojmom reindeer máme skôr na mysli tých typických škandinávskych sobov, ktorí žijú v severských krajinách. Čiže pozor, deer, jeleň, reindeer, sob. No a taktiež aj deer má množné číslo deer, čiže bude deer, deer, reindeer, reindeer. Tak ako aj na Slovensku, aj v anglických hovoriacích krajinách, Učíme deti, aby boli počas roka dobré, aby poslúchali, aby dostali darčeky pod stromček. No a s týmto sa často skloňuje výraz Santa's Naughty and Nice List. Čiže Naughty and Nice List to je v podstate zoznam detí, ktoré si Santa vedie počas celého roka, ktoré boli dobré a ktoré boli zlé. Čiže tie, ktoré dostanú darčeky alebo nedostanú darčeky. Čiže všetky deti poslúchajte počas roka, inak budete na Santovom. Naughty list. Naughty list. No a dôležitá poznámka, hlavný rozdiel medzi Santom a samozrejme Ježiškom, našim slovenským je, že Santa lezie komínom. A komín sa po anglicky povie chimney. Chimney. No a tým, že komínom chodí práve v noci, aby ho nikto nevidel, tak darčeky si deti rozbalujú ráno v anglicky horiacich krajinách. No a samozrejme s týmto sa spája aj taká veľmi pekná tradícia, že deti dávajú Santovi a taktiež aj jeho sobom cookies and milk. Cookies and milk, čiže sušenky a mlieko. Cookies and milk. No a táto tradícia sa pravdepodobne spája s tým, že Santa a jeho reindeer budú pravdepodobne unavení a hladní po takej ceste alebo štreke, čiže mali by sa najesť, mali by si dať sušenky a mliečko. To je pekná tradícia, to sa mi páči. To by deti mohli aj u nás zaviesť, nachystať napríklad tak pol kila zemiakového šalátu s rybou. Potato salad and fish. OK, ideme na druhú ikonickú postavu a to je Mikuláš. Mikuláš, po anglicky nazývaný Saint Nicholas. Saint Nicholas. No a v súvislosti s ním oslavujeme na Slovensku aj v mnohých európskych krajinách tzv. Saint Nicholas Day, čiže Deň svätého Mikuláša. No a ako všetci dobre vieme, tak Mikuláš nosí darčeky alebo sladkosti a dáva ich deťom do čižmičiek alebo do topánok. No a preto je veľmi dôležité, aby si detičky vyčistili čižmy alebo topánky, čiže clean your boots alebo clean your shoes. OK, no a Mikuláš, čiže Saint Nicholas na Slovensku aj v iných krajinách samozrejme, chodí so svojimi pomocníkmi. No a títo pomocníci sú angel, čiže aniel, angel, no a samozrejme aj čert, čiže devil, devil. Aniel má samozrejme aj svoje krídla, ktorým hovoríme angel wings, čiže anielské krídla, angel wings. No a samozrejme, deti sa v dnešnej dobe už čerta neboja tak ako kedysi, čiže tento čert alebo devil už je trochu taký mischievous, mischievous, čiže je taký šibalský, alebo taký skôr, má, je tak humorne ladený, čiže deti sa na neho skôr tešia, než aby sa ho báli. No a tohto aniela, čiže angel, nazývame často aj strážnym anielom, čiže je to ako garden angel. Garden angel, strážny aniel. No a Mikuláš sa často pýta detí, či boli dobré, alebo keď neposlúchali, tak si ich vezme čert so sebou. Ak by sme chceli tieto frázy preložiť do Slovenčiny, mohlo by to byť niečo ako Have you been good? have you been good, čiže bol si dobrý celý rok, alebo the devil will take you, the devil will take you, čiže čerci ťa vezme zo so sebou. Alright, no a ideme na úplne poslednú, najdôležitejšiu ikonickú postavu pre nás, Slovákov, táto vás určite bude najviac zaujímať a touto postavou je Ježiško. Čo je krásne na Slovenčine, že naozaj dokážeme zdrobniť takmer každé slovíčko, napríklad jablko, jablčko. A takisto aj Ježiš, aj toto slovo dokážeme zdrobniť na Ježiško. No a práve študenti sa ma často pýtajú, ako sa toto slovo dá vlastne v angličtine zdrobniť, pretože angličtina nedokáže každé slovo zdrobniť. No a prichádzajú často s takými slovami ako napríklad Jesus alebo Jesus Christ. To je samozrejme správne vo význame ako Ježiš alebo Ježiš Kristus, ale ak chceme povedať, že ide o typického Ježiška, čiže Ježiška, ktorý nosí darčeky deťom, tak tomu hovoríme Baby Jesus. Baby Jesus. Toto je naozaj veľmi dobrý preklad, ktorým nič nepokazíte a toto slovo sa používa všade na svete. Čiže Baby Jesus, Ježiško. Čo je dôležité poznamenať, že tento zvyk, čiže tak ako my veríme na Ježiška, tak v anglicky horiacom svete je tento zvyk alebo táto tradícia trochu neznáma. Čiže v anglicky horiacich krajinách ľudia neveria na Ježiška, ale majú práve alternatívu a alternatívnu ikonickú postavu Santa Claus. Takže to je veľmi dôležité. Tým netvrdím, že by nevedeli o tom, že existuje Ježiško alebo Baby Jesus, samozrejme tento pojem je po svete úplne bežne známy, takisto ako my vieme, že kto je to Santa Claus, hoci ho neuslavujeme, u nás na Slovensku neoslavujeme Santa Clausa, ale taktiež aj v anglických horecích krajinách neoslavujú často Ježiška, teda Baby Jesus, ale oslavujú práve Santa Clausa, čiže Santa Claus. Ježiško je často spájaný práve s Betlehemom. Samozrejme, Betlehem je mestečko pri Jeruzaleme, kde sa teda údajne Ježiško narodil. Vtedy sa prekladá ako Betliem, lenže u nás sa slovo Betlehem používa aj v súvislosti so scénou narodenia Ježiša Krista. Čiže táto typická scénka, kde Ježiško vmaštali, v maštali, v jasličkách, kde sú pastieri, zvieratka, tak samozrejme tomuto hovoríme v angličtine nativity scene. Nativity scene. To je veľmi dôležité, čiže pamätajte si, že keď hovoríte o Betleheme ako tejto scénke, narodenia Ježiška, tak používame výrazné nativity scene a nie Bethlehem. Veľmi dôležité. No a zaujímavé anglické slovíčka, ktoré sa spájajú s touto scénkou Betlehema, sú napríklad manger, manger, to sú tie jasličky, kde Ježiško uh, leží, čiže manger. Ďalej je to holy family, holy family, čiže svetá rodina, Holy Family. No a nesmieme zabudnúť pri tejto príležitosti ani na troch dôležitých ľudí a to sú traja králi. Traja králi z východu, ktorí prišli do Betlehema. No a títo traja králi sa štandardne prekladajú v angličtine ako Three Kings. The Three Kings, čo je úplne v poriadku, ale často sa stretnete aj s pojmom Three wise men, čiže the three wise men, ako traja mudrci, múdri muži, čiže vo význame traja králi. Tak si pamätajte dva termíny, the three wise men alebo the three kings. No a samozrejme dôležité slovo, ktoré sa spája s touto scénou sú pastieri a tým hovoríme v angličtine shepherds. Shepherds. No a nesmieme zabudnúť ani na posledné slovičko, ktoré veľmi úzko súvisí s Betlehemom a s narodením Ježiška a to je práve Betlehemská hviezda, a tej hovoríme the star of Bethlehem. The star of Bethlehem. Bethlehemská hviezda. Alright, that's about it. To je na dnes všetko. Verím, že sa vám toto video páčilo a postupne sa nalaďujete na tú správnu vianočnú vlnu. Budem veľmi rád, ak sa so mnou podelíte, ktoré z týchto slov ste poznali alebo ktoré vám pomohli, tak tiež mi napíšte. Ako oslavujete Vianoce, odkiaľ presne ste, či ste zo Slovenska alebo prípadne žijete v inej krajine ako Slováci a či oslavujete tradičného Ježiška alebo sa táto tradícia zmenila na Santa Klausa. Thanks for watching and see you soon. Merry Christmas.